Tak dobrý deň, dobrý večer, ja vás zdravím. Moje meno je Anna Hubčíková, som psychologička, reteaming coachka a lektorka. Venujem sa prioritne duševnému zdraviu, balansu v živote a sebarozvoju. A dnes sme si spolu s Katkou Brestenskou pre vás pripravili rozhovor o žiarlivosti. Téma je teda rozhovor so svojou žiarlivosťou, cesta k osobnej slobode a prebudeniu. Katka Brestenská v minulosti pôsobila ako projektová manažérka a v súčasnosti sa venuje terapiám, najmä akreditovanej terapii v rámci terapie Cesta. Dúfam, že to hovorím správne. A Áno. seba rozvoju sa už venuje viac ako 8 rokov. No tak vítaj, Kati. Prajem pekný večer, ďakujem za pozvanie. A veľmi sa teším na tento rozhovor, lebo myslím si, že žiarlivosť je veľmi silná téma v spoločnosti a vo vzťahoch. Takže verím, že tento rozhovor nás bude prínosný pre druhých ľudí, ktorí riešia presne túto tému. Áno, áno. Teším sa aj ja. Ja priebežne pozerám teda na nejakú takú osnovu, ktorú sme si pripravili pre vás, čo sme mysleli, že môže byť pre vás užitočné. A dneska by sme teda radi začali tým, že ako sa prejavuje žiarlivosť. A radi by sme to prešli teda krok po kroku. A prvá taká vec, ktorú by som rada povedala, je to, že žiarlivosť je nejaký emocionálny stav, ktorý sa môže prejavovať rôznymi spôsobmi a tie spôsoby môžu byť naozaj pestré. Môžu to byť pocity neistoty, porovnávanie sa s ostatnými, nejaké negatívne emócie, môžeme to aj fyzicky prejavovať, môže tam byť nejaká nedôvera, kontrola a môžu vlastne na základe toho vznikať aj nejaké konflikty vo vzťahoch. A my by sme sa radi s Katkou teda porozprávali, že ako to vnímame my, ako to vnímame z našej praxe a práce s klientami, že čo vlastne, ako to vyzerá, ako sa prejavuje tá žiarlivosť. Tak Katka, skús prosím ťa povedať, že ako to vnímaš? Tak žiarlivosť, ono na začiatku vo vzťahu to môže tomu partnerovi aj lichotiť, že je taká zvýšená pozornosť z tej druhej strany od toho žiarlivého človeka, ale je to stav, ktorý sa môže zhoršovať a môže viesť až k úplne rozchodu. A sú tam teda rôzne štádia tej žiarlivosti a záleží teda aj v akom rozsahu to má ten človek, ktorý je žiarlivý. Ako si už spomínala, je to presne proces, v ktorom ten človek cíti takú menej cennosť a on ide dosť do takej rivality, on sa dosť porovnáva a preto jeho reakcie sú často neprimerané k danej situácii. Ak ten partner vlastne nerozumie tej žiarlivosti, tak zbytočne dochádza k hádkam a proste je tam napätie v tom vzťahu. Takže vravím na začiatku, ak to človek vníma, že je to proste také ako lichotivé, tak vlastne postupom času to môže prerásť úplne v taký stav, kedy to ten človek nevydrží a vlastne ujde z toho vzťahu, pretože tam môže nastať až taký toxický vzťah, by som povedala. Áno, áno, že presne ako hovoríš, v určitých momentoch je tá žiarlivosť lichotivá, ale potom môže prerastať do naozaj neprimeraných až toxických podôb. A mňa tak zaujíma, Kati, že keď možno, že vyťahneš nejaký príklad zo svojej praxe, ako si pracovala s klientami, alebo niečo, že, čo ti k tomu napadá, že ako sa to môže prejavovať, že ako môžeme rozpoznať tú žiarlivosť? Tak tá žiarlivosť ako dosť
aspoň ja, čo mám skúsenosti, viacej asi muži žiarlia ako ženy, aspoň z mojej praxe. Mm-hmm. A v tej mužskej podobe je tá žiarlivosť v takom rozsahu, pretože oni majú taký pocit ako potreby tej ochrany a udržania tej rodiny, čiže tam vstupuje viacej tých parametrov a možno niekedy také aj nepochopenie zo strany tej partnerky, že vlastne prečo tak zveličuje ten muž, ale on môže mať aj iné priority, aj proste mu viacej môže záležať na tom vzťahu. A vlastne paradoxne, čím viacej mu záleží na tom vzťahu, tým môže vlastne táto žiarlivosť prerásť do väčších proste rozmerov. Mm-hmm. No a tam je dôležité proste si uvedomiť a hlavne ten človek, ktorý žiarli, musí si uvedomiť, že potrebuje na sebe pracovať, pretože ak on si to neuvedomí, tak vlastne ten partner tam môže robiť čokoľvek, tak stále proste akokoľvek sa bude snažiť a prispôsobovať, tak stále to nebude dosť a ten vzťah postupne bude ochladzovať a vznikať tam hádky, až proste môže dojsť k rozchodu. No ako si hovorila, Kati, že ty máš skúsenosť so žiarlivosťou s mužmi, tak ja sa stretávam so ženami, ktoré žiarlia a presne to ma tak oslovilo, ako si hovorila, že človek, ktorý nepracuje so sebou, nepracuje s tou žiarlivosťou, tak jeho partner, na ktorého žiarli, môže robiť naozaj čokoľvek. Proste nikdy to nebude dostatočne dobré, alebo vždycky sa tam vytvoria nejaké pochybnosti, alebo nejaké myšlienky naskočia, že mám skúsenosť s tým, že klientky proste vidia, že ten partner sa snaží, že im nedáva ten priestor alebo nedáva im tie pohnutky alebo dôvody, aby žiarlivili, len oni častokrát pomenovávajú, že im proste tá myšlienka napadne, že a ich to otravuje a prenasleduje a že častokrát to majú spojené s tým, že on partner začne sledovať nejaké ženy na Instagrame alebo im dáva nejaké lajky, srdiečka alebo nedaj Bože sa rozpráva s nejakou ženou a oni vlastne toto vyhodnocujú potom naozaj veľmi katastrofálne, že naozaj, že sa obávajú toho, že prídu o toho partnera, že prídu o ten vzťah, že naozaj sa cítia veľmi ohrozené a mňa tak zaujíma, že čo myslíš, že čo je na tom pozadí toho, že oni vlastne majú tam tieto také myšlienky, ktoré ich prenasledujú, ktoré už niekedy sú až také obsesívne? Ja si myslím, že rozhodne je tam nižšie sebavedomie, pretože ak tá žena nemá také dostatočné sebavedomie, tak vlastne stále je ako keby v strehu. Stále proste monitoruje si to prostredie toho partnera a či tam není nejaká konkurencia, či niekto není lepší. A vlastne to spôsobuje potom aj taký nekľud vlastne u toho človeka. A vlastne ten nekľud spôsobujú aj tie myšlienky potom. Čím ďalej potom ten človek môže viacej kontrolovať a mať pocit, že potrebuje to mať všetko pod kontrolou. A vtedy presne začína tá obsesia. Takže to je úplne zaťažujúce, pretože to môže úplne zmeniť celý život tomu človeku. Áno, áno, že vlastne to také vnímanie môže byť veľmi zmenené a že častokrát potom tí ľudia môžu vnímať tú realitu úplne inak, ako tá realita reálne je. Že naozaj je to ako keby taký nejaký filter, ktorý sa nastaví a cez ten filter sa potom vníma tá realita. No a ako som ťa tak počúvala, tak mne k tomu napadlo, že tá neistota
sám zo seba alebo sama zo seba, že častokrát môže prameniť aj z nejakých predošlých zranení, že napríklad keď sme boli malé deti, takže sme nedostávali to, čo sme potrebovali v rámci nejakého bezpečia a porozumenia a podobne, že sme neboli možno, že nejako vychovávaní tak, že aby sme dôverovali, že tento svet a tí ľudia, s ktorými sme a ktorí sa majú o nás starať, že sú naozaj bezpeční a že potom si to môžeme prenášať aj do týchto vzťahov s partnermi. Že čo si ty o tom myslíš? No presne, ono je to strach vlastne z opustenosti, tá žiarlivosť, čiže čím viac sa bojíme tej opustenosti, tak o to je to silnejšia tá žiarlivosť a je tam veľká potreba proste tej kontroly a všetko mať pod kontrolou. A to už je celá mašinéria, potom vlastne sa zapne a fakt to človeka môže tak ovládať, že mu to ovplyvní celý život, aj teda tomu druhému partnerovi. Takže je potrebné na tom pracovať. A presne ak v detstve niekto zažil napríklad nedostatok pozornosti alebo lásky a vlastne má taký pocit, že potrebuje o tú lásku bojovať, o tú pozornosť, takže vtedy tá žiarlivosť môže presne vznikať u tých ľudí. A práve preto je potrebné to liečiť a ísť proste do tých procesov a možno aj do tých spomienok, možno v detstve alebo aj do vzťahov predtým, ktoré zažili a možno nejaké zranenia, ktoré potom proste to sú také štráfy na tej našej duši, ktoré potom nás ovplyvňujú. Áno, áno. Ja úplne s tebou súzniem, že ja dosť pracujem aj s konceptom traumy, že veľmi ma teraz zaujíma, veľmi ma inšpiruje a presne ako si tam spomenula ten nedostatok pozornosti, takže keď je dieťa malé a má nedostatok pozornosti, tak ono si to vyhodnocuje tým svojím spôsobom, že nie som dosť dobrý, že nie som dosť dobrá a musím robiť niečo extra, alebo musím byť veľmi špeciálne perfektný alebo dokonalý, lebo inakšie proste pozornosť nemám. Alebo naopak, musím robiť naozaj veľký povyk, veľkú zlobotu, aby som tú pozornosť mal alebo mala, lebo častokrát nejaká pozornosť je o mnoho lepšia ako žiadna. Že keď deti nemajú tú pozornosť, tak vlastne boli aj nejaké také veľmi dávno výskumy, kde vlastne sa starali o babetka tým spôsobom, že ich krmili, prebaľovali, proste zabezpečovali im všetky základné potreby, ale nestarali sa o to, aby mali tú pozornosť ľudskú ako ľudia, že by sa im pozeralo do očí, by sa na nich rozprávalo, proste toto bolo úplne, že vynulované a tie babetka umierali, že oni nevedeli bez toho fungovať, takže mne k tomu tak napadá, že to vlastne sa vraciam ako keby k také nejakej základnej potrebe, ktorá v minulosti nebola dostatočne naplnená alebo vôbec nebola naplnená. Že ako to tebe znie? Že, ako to vnímaš ty? Tak áno, to dieťa vlastne, keď nemá tú pozornosť a vlastne to je aj ten cit, že ako sa vlastne k tomu dieťaťu pristupuje, jak si spomínala, že v tom výskume, tak ono je dokázané, že vlastne dieťa už v 5. mesiaci dokáže prejavovať tú žiarlivosť, čiže ono si už uvedomuje a vlastne podľa mňa je to tá láska, ktorá proste to dieťa tam cíti. A aj proste, a keď sa o to dieťa staráme s láskou, tak to cíti. A vlastne ako niekto spraví nejako mechanicky, tak vlastne vtedy to dieťa je v takom strese a možno aj vtedy začína tá žiarlivosť, alebo ak je tam ešte druhé dieťa, tak tam začína tá rivalita a presne to je na tých rodičoch potom tam to ustriehnúť a vlastne rozdielovať tú pozornosť medzi tie deti, aby nevznikala tá žiarlivosť a
presne tieto zdanlivé maličkosti nás môžu ovplyvniť na celý život. Že možno predtým sa k tomu neprikladalo nejaká veľká dôslednosť alebo pozornosť, ale čím ďalej sa viacej ukazuje, že nás to môže zasiahnuť na celý život. Mm. Teraz zase nechceme hovoriť o tom, že rodičia, ktorí nedávajú 100% pozornosti svojim deťom alebo 24/7, že sú zlí rodičia alebo že nedaj Bože ubližujú svojim deťom, že je veľmi dôležité mať vo všetkom zdravú mieru, len vlastne sa bavíme o tom, že kde to môže vznikať, že kde to môže prameniť, že kde to môže byť a čo sa možno, že s tým potom môže dať ďalej robiť, že na to sa tiež spoločne pozrieme. Ale ešte by som sa rada, Katka, vrátila k tým prejavom tej žiarlivosti, že sme tak spomínali, že to môže byť naozaj niekedy veľmi príjemné, ale niekedy to môže byť až veľmi toxické. Tak poďme sa spoločne pozrieť na tie prejavy, že aké prejavy tebe napadajú, že ako sa to môže prejavovať, že od tých najľahších fóriem až naozaj po tie najväčšie, najtoxickejšie. Na začiatku sú to možno len nejaké poznámky, na ktorými sa obidvaja partnery na začiatku možno tak pousmejú a že neberú to nejako, neprikladajú tomu veľký význam, ale čím ďalej to môže proste prepúkať do takých fóriem, že napríklad tí muži, oni normálne až pociťujú takú bolesť vnútornú a vlastne vtedy môžu ísť až do takej agresivity alebo proste až také trasenie môžu pociťovať, že im je normálne až fyzicky z toho zle. Takže u tých mužov je to tak. Tá žena, ona skôr má taký vnútorný strach, by som povedala, proste takú ustrachanosť vlastne o tú svoju existenciu. Takže by som povedala, že u tých dvoch pohlaví je to celkom asi iné tie procesy. Takže no a samozrejme, čím je tá žiarlivosť vo väčšom štádiu, tak samozrejme tam sa pridávajú tie hádky a tie reakcie sú čím ďalej náročnejšie. Takže tam môžu vznikať depresie proste a ťažké stavy. Áno, áno, že môže to mať vlastne dopad aj na psychiku a na psychické zdravie. A mne k tým prejavom ešte tak napadá, že také nejaké lightové, možno, že prejavy žiarlivosti, že s niekým niekto rozprával, kde si na party a teraz alebo kde si na plese, to je jedno a ten človek už tam cíti takú ako keby neistotu a potom to vlastne hovorí tomu partnerovi, alebo mu to skôr nepovie, že skôr to býva tak, že sa človek urazí a je ticho a nerozpráva sa, alebo dáva nejaké uštipačné poznámky na adresu dotyčného alebo dotyčnej, alebo sa stretávam s tým, že si napríklad, keď tam príde nejaký náznak nejakej komunikácie s nejakou inou osobou opačného pohlavia, tak že potom ľudia zvyknú ísť do telefónov tým svojim partnerom a pozerať, že s kým si píšu a hľadajú tam zámerne niečo, čo by tých partnerov usvedčilo z toho, že vlastne podvádzajú. Že, čo tebe k tomu napadá? Tak určite tam je veľká potreba proste mať to pod kontrolou, že čo sa deje, potrebujú zistiť a vlastne čím viacej do toho dávajú tej energie, tak presne to je tá kontrola a to proste zaťažuje aj jedného, aj druhého a za druhé vzniká tam obrovská nedôvera a vlastne tie hádky, ak sa to nevysvetlí vlastne, že z čoho to pramení, tak vlastne tam dochádza úplne k nesúladu v tom vzťahu až postupne k rozpadu, že je dôležité si povedať v tom vzťahu, že asi s týmto máme problém, že asi je tu žiarlivosť, tak
poďme sa na to pozrieť, ale záleží proste ako neodpísať toho partnera, že ty si žiarlivý, tak proste si to nejako rieš, choď si tam na terapie. Ale je potrebné, aby aj ten partner proste s ním spolupracoval a bol v takom súcite s ním, pretože presne tam je nižšie také sebavedomie a proste môžu tam byť tie traumy z toho detstva. A vlastne ak ten partner mu je nápomocný pri tom procese, tak je to o to lepšie. Ale zase aj ten partner musí byť taký trošku bdelý, aby proste to nezneužil, hej, ten žiarlivý človek nešiel do takého, no tak ja to mám na to proste právo a nerobí so sebou nič, takže musí byť taký obozretný, aby neostal vlastne ten žiarlivý človek v takej obeti a pokračuje si ďalej v tých svojich vzorcoch, ale musí vidieť tam ten progres, aby nastala zmena v tom vzťahu. Takže najlepšie je tam vlastne tá spolupráca tých dvoch partnerov. No tá spolupráca asi nebýva jednoduchá, že to asi nie je prechádzka ružovou záhradou, lebo si viem predstaviť, že keď človek, ktorý žiarli, že vlastne nedôveruje a potrebuje mať pod kontrolou, tak je veľmi náročné možno, že tam budovať nejakú tú dôveru alebo niečo, keď už ten človek raz, alebo ja neviem, mal proste nejakú skúsenosť s tým, že, no, ktorú vyhodnotil ako podvádzanie alebo ako nejaký dôvod na žiarlenie, že to musí byť potom veľmi náročný proces na budovanie tej dôvery. A tak sa zamýšľam nad tým, že čo tam môže pomôcť. Že čo môže pomôcť tým partnerom v rámci tej spolupráce, aby nanovo budovali tú dôveru medzi sebou vzájomnú. Tak určite ten úprimný rozhovor je alfa omega, pretože čím oni pôjdu do väčšej úprimnosti medzi sebou a väčšej dôvery, tak o to väčšie púto sa tam vlastne vytvára a o to viac môže aj ten partner pomáhať tomu človeku, ktorý s týmto potrebuje zapracovať. No ale asi neviem, či v každom vzťahu je to možné, že či obidvaja partneri sú pripravení na takýto hlboký, úprimný rozhovor, pretože častokrát proste to ego zohráva svoju úlohu a niekedy proste tí partneri nie sú schopní ísť do takej úrovni. Takže možno tak postupne ako skúšať a veľa sa rozprávať a postupne vlastne ísť úplne do tej hĺbky a vlastne do takého úprimného rozhovoru, čo môže teda pomôcť obidvom partnerom. Môže ten vzťah im ešte oveľa viac zúročiť, ak sa im to podarí proste preklenúť prostredníctvom proste takéhoto spojenectva. Ja premýšľam nad tým, že áno, že ísť do toho úprimného, hlbokého rozhovoru, naozaj takého pravdivého, kde ideme s kožou na trh, kde sa stávame zraniteľní, že to vôbec nie je ľahké, to je úplne velikánska výzva a že zamýšľam sa nad tým, že čo môže pomôcť takémuto rozhovoru, aby tí ľudia do toho išli, že aby našli tú odvahu proste vystúpiť a prejsť vlastne do tej zraniteľnosti. A mne tak, Kati, napadlo, že tam je vlastne, môže byť, keď napríklad poviem u tých žien, že ženy, keď žiarlia, tak aspoň ja, čo sa stretávam s tým, tak to majú tak, že sa cítia, že nie sú dosť dobré pre toho partnera, že väčšinou žiarlia na tie ženy, ktoré oni vyhodnocujú, že sú lepšie ako oni samotné. Či už sú vzdelanejšie, alebo krajšie, alebo úspešnejšie, alebo ja neviem, obľúbenejšie, hoci čo iné, že čo oni u seba vyhodnocujú, že nemajú, tak väčšinou zvyknú na tieto ženy žiarliť, že nežiarlia väčšinou na ženy, ktoré oni subjektívne vyhodnocujú, že sú nezaujímavé alebo nejakým spôsobom ich neohrozujú. No a mne tak napadá, že vlastne pracovať vo vlastných myšlienkach s tou takou myšlienkovou premisou, že
že vlastne akého partnera alebo partnerku ja chcem, že chcem partnera alebo partnerku, ktorý mi možno, že dáva dôvody na žiarlivosť, alebo chcem partnera, partnerku, ktorému keď komunikujem, že naozaj toto sa mi nepáči, že je to pre mňa bolestivé a podobne, takže to prestane robiť. Alebo ešte mi tak napadlo, že pracovať s tým, že možno, že chcem partnera, ktorý ma ľúbi takú, aká som, alebo alebo partnerku, ktorá ma ľúbi takú, aká som. A keď ma niekto takto neľúbi, tak asi nechcem zostávať vo vzťahu s takým človekom. Alebo tebe niečo k tomu napadá, ako teraz rozprávam? No presne, tie vzťahy sú proste rôzne, aspoň ja vnímam, že proste každý to má inak v tom Mhm, vzťahu a že niekomu presne záleží na tom a dáva si tú prioritu, aby si rozumel s tým človekom na tej hlbokej úrovni a presne ho príjmal aj v tej podobe presne ako je, aby ho nesnažil sa zmeniť. To väčšinou sú už takí ľudia, takí by som povedala tie staré duše, jak sa hovorí, takže tam oni majú celkom iné priority a ak mhm, si vlastne ten človek hľada partnera a vybere si presne tú starú dušu, tak vtedy vlastne tam je taký súlad, pretože oni dávajú si obrovskú slobodu navzájom a malichernosti proste oni neriešia, oni neostávajú na takom povrchu a majú aj tie rovnaké priority vlastne v tom vzťahu, na čo im záleží. Čiže mhm, oni sa zbudujú v tých veciach a vlastne budujú ten hlboký vzťah. Ale mhm, ak napríklad pri tom výbere vznikne zlý výber, že proste, dajme tomu, tá stará duša si zobere tú mladšiu dušu, hej, by som tak povedala, tak vlastne tá mladšia duša nerozumie vlastne, o čom tá stará duša hovorí, stále proste o nejakých hlbokých rozhovoroch. Ona vôbec nerozumie vlastne tomu jazyku, nemá to tak precítené, pretože nemá to tak odžité v sebe, takže ona má celkom iné priority a celkom iné veci chce zažívať v tom vzťahu, ako mhm, vlastne tá stará duša. Takže tam je dôležité presne ten výber, že na mhm, začiatku, že mhm, vlastne si vyberať toho partnera. Čiže mhm, mhm. uh, No, to, teraz ako si rozprávala Kati, tak mňa tam oslovilo to, že tá stará duša ide do hĺbky a tá mladšia duša chce úplne iné zážitky zažívať. Že kebyže to možno, že dáš do nejakého prirovnania na konkrétne situácie, tak čo to je? Že čo chce vlastne zažívať tá stará duša a čo chce vlastne zažívať tá mladá duša? tak mladá duša väčšinou si tak užívať viacej života v takej ľahkosti, že ono sa často hovorí, že niekedy je to veľmi fajn, že proste žiť v takej ľahkosti, ale niekto, kto má už také staršie skúsenosti, tak jemu sa to už vlastne nedá, lebo on rieši, ja neviem, prírodu, ekológiu, svetový mier, hej, tieto duše sú už tak zaťažené, že oni riešia oveľa také závažnejšie veci v tom svete a vlastne oni sú preto tak zaťažení vlastne týmito myšlienkami a vlastne keď majú pri sebe partnera, ktorý toto zdieľa a rozumie tomu, tak vlastne môžu napredovať, môže tam byť progres a môžu sa navzájom doplňať. Mhm, Ale ak vlastne sa spraví tá kombinácia tej mladej duše a starej duše, tak vlastne ona, tá mladá duša, že čo stále riešiš, proste poďme si, ja neviem, do kina a poďme na diskotéku a užíme si a proste žiť tu a teraz. A mhm, vlastne tá stará duša stále môže prehovárať vlastne tým svojim jazykom a rozprávať o tých svojich veciach, ale ona vlastne, tá mladá duša tomu nerozumie, že prečo je proste ten človek taký zložitý, alebo prečo si proste neužíva ten život, ale to je presne dané vlastne ako sa sem tá duša teraz narodila. Takže mhm, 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 mhm. Takže počujem, že tá staršia duša chce riešiť tak komplexnejšie veci, že globálneho charakteru až. A naopak tá mladšia duša, ona si chce užívať ten svoj život tu a teraz. hej, takže Mhm, preto je dôležité pri tom výbere presne si nastaviť tie veci, veľa sa rozprávať, aj keď sa s niekým zoznamujeme a presne si určiť, že toto ma zaujíma, či aj toho druhého partnera,
to zaujíma, alebo proste či, ja neviem, si pozerá pri tom mobil a len tak odkýva, že áno, počúvam ťa a popri tom, hej, Mhm. jedným uchom Mhm. dnu, druhým von. Takže Mhm. aj takéto maličkosti na začiatku nám môžu veľa naznačiť na tom, že či sme si vybrali správne toho partnera. Mhm. Áno, to si aj predtým spomínala, že vlastne veľmi si očakovať, že či zdieľame spoločné priority životné a či zdieľame spoločné záujmy. Ja som to takto počula. Hej, hej, presne, lebo vlastne tam stále potom môže dochádzať k tomu nesúladu a vlastne ani to nemať za zle vlastne ani tým mladým dušám, pretože ona nemá mať skade také skúsenosti alebo proste. Takže to treba na začiatku si tak ako ohodnotiť ten Mhm. vzťah a presne si tie priority určiť, že či toto mi bude vyhovovať vlastne v tom vzťahu. A Mhm. tým pádom vlastne, ak sa to na začiatku dobre zladí, tak tam nie je potreba niekoho premieňať vlastne v tom vzťahu. Tam už proste nenastáva taká harmónia a už vlastne oni idú na tej jednej vlne. Mhm. Ale ak je tam vlastne ten nesúlad, tak proste stále ako sa prispôsobovať tomu druhému alebo proste nejako ho učiť, vysvetľovať, tak to je proste, to je už na dlhé lakte potom tam. Takže ja som dala otázku v mysli a ty si na ňu odpovedala, že podľa čoho spoznáme ten nesúlad, ale úplne si to zodpovedala. A mňa ešte tak, Kati, zaujíma, že keď sú vlastne takíto dvaja partnery medzi sebou a medzi nimi vzniká tá žiarlivosť, tak čo s tým potom? Lebo to je fakt naozaj práca na dlhé lakte, že niekedy mi to príde až taká banická robota, že keď sa stretne stará duša s mladou dušou a aby sa zharmonizovali v tom vzťahu, že to neviem si to predstaviť. Že ako to môže fungovať, že ako sa môžu vlastne zharmonizovať, keď tam zmysel ich života je v podstate úplne v niečom inom. Hej, tak podľa mňa tam záleží vlastne od toho, že v akej miere vlastne ten vzťah, že či to proste sa prispôsobíme a či budeme vlastne tolerovať, ja neviem, že niekto buduje to, že chodí len, ja neviem, po diskotekách a do kina a niekto proste tam rieši hej, nejaké politické veci alebo proste Mhm. ekológiu. A, Mhm. a vlastne záleží na tom vlastne, lebo tie staré duše, oni sú dosť, by som povedala, tolerantné, že oni veľa dokážu dať do takej bezpodmienečnej lásky. Mhm. Takže ja si myslím, že aj to by sa dalo, hej, ale lepšia kombinácia je teda tie dve staré duše, ak sa zomknú spolu, tak dokážu oveľa viacej vytvoriť aj pre tú spoločnosť, aj ten ich vzťah môžu proste prehlbiť a môžu sa navzájom oveľa viacej naučiť, že je to Mhm. proste veľmi prospešné pre nich oboch. Mhm. Mhm. No a tu už počujem, že prechádzame zo žiarlivosti vlastne ako keby na začiatok vzťahu alebo na začiatok hľadania si možno, že nejakého partnera alebo partnerky, že to je úplne iná téma. Ale Mm. zaujímavé, že ako sme vlastne prešli od žiarlivosti k tomu. A keď sa vrátim opäť k tej žiarlivosti, a máme to vlastne v tomto duchu, že stará duša, mladá duša, tak ja si potom neviem predstaviť, že kto to vlastne tam potom žiarli a na koho je žiarlené. Tak ten človek, ktorý cíti takú menejcenosť, tak u neho sa prejavuje tá žiarlivosť, pretože človek, ktorý nemá dostatok sebavedomia, Mm, tak má pocit, že proste niekto je lepší a niekto proste ma môže ohroziť a ide do takého boja. mhm, A vlastne vtedy je tá žiarlivosť. Čím je človek viacej taký sebavedomý a vlastne aj to lipnutie nemá také, lebo vlastne aj tie staré duše, oni už všeličo preskákali, takže oni sa dokážu oveľa rýchlejšie vyrovnať vlastne s takýmito vecami, mhm, s takými zraneniami, takže oni dokážu vlastne byť oveľa viacej tolerantní a tým pádom oni nejdú do takej žiarlivosti. mhm, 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 mhm. To je zaujímavé.
že vlastne človek, ktorý má tú sebahodnotu nižšiu, sebavedomie nižšie, tak vlastne má tendenciu potom žiarliť. A ja tam ešte počujem to, že je to možno, že buď zranenie z detstva, alebo tam môžu byť nejaké skúsenosti a podobne iné. A ešte ma tak zaujíma, že keď sa o tom rozprávame, že do akej miery je vlastne tá žiarlivosť zdravá? Alebo je vôbec nejaká žiarlivosť zdravá? Že toto ma ešte veľmi zaujíma. Ja si myslím, že každý má v sebe určitú takú žiarlivosť, alebo si povie, že ak tomu človeku ja nestojím za to a vlastne sa rozhodne pre toho druhého človeka, tak proste mu dať tú slobodu a ostať vyrovnaný. Že to je proste tiež ako nenechať proste, že mi je všetko jedno, lebo to je ľahostajnosť. Uh-huh. To tiež proste je, by som povedala, taký nezdravý stav, ale vlastne byť v takom sebavedomí znamená, že OK, toto mi nevyhovuje, ale ak ten človek proste nevidí vo mne tú hodnotu, tak dávam mu slobodu, aby mohol odísť. Uh-huh. Pádom Ja, vlastne ten človek ostáva úplne v tej vyrovnanosti a dáva mu slobodu. Proste neostávajú tam žiadne také putá, ani nejaká neprajnosť, ale proste necháva odísť toho človeka. uh-huh. A vlastne to je taký zdravý, by som povedala, rozchod. Uh-huh. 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 Ja tam veľmi počujem to, že keď vnímam, že mi nejaké prejavy vadia, a že žiarlim na nejaké veci a odkomunikujem to tomu partnerovi a ten partner to ignoruje, že to robí aj naďalej a možno, že to niečím ospravedlňuje, že kvôli tomu alebo a preto som to musel a podobne. Takže je naozaj veľmi dôležité sa zamyslieť nad tým, že či s takým človekom chcem zostávať, že či naozaj si chcem nechávať prekračovať túto hranicu. Lebo skúsenosť je taká, že keď tu nechám tú hranicu prekročiť, tak je veľká pravdepodobnosť, že na budúce sa prekročí o niečo ďalej. A potom sa môže prekročiť zase o niečo ďalej. Čo Áno, tak usmievaš? áno, väčšinou sa tieto ústupky vypomstia človeku, že čím ďalej potom vlastne sa situácie môže zhoršovať, takže presne mať nadstavené tie zdravé hranice a vždy sa tak vnútorne spýtať, že či mi toto stojí za to ostávať s tým partnerom a vlastne čo to vo mne vyvoláva, akú bolesť, ako ma to obmedzuje a vlastne pozrieť sa tak do seba a či chcem toto žiť a či ja s tým niečo môžem urobiť alebo či je tam nejaký priestor Mm, na zmenu, skúsiť mm, to proste s tým partnerom riešiť. Ale ak mhm, dlhodobo ostáva vlastne tie veci sa stále tam vlastne opakujú a tie zranenia znova sa tam opakujú, tak je presne na tom človeku si to tak vnútorne vyhodnotiť. A vlastne to je tá sebaláska, že povedať si, že toto proste nebudem podstupovať a proste v pokoji z toho odídem. Takže treba stále sa dívať aj do seba, že čo to vo mne spôsobuje a presne neposúvať si tie hranice, lebo človek si myslí, že keď spraví ústupok, že to nejako pomôže, ale čím ďalej to môže byť potom proste horšie, že človek podá ruku a otrhnú, alebo podá prst a otrhnú mu ruku, takže treba byť áno. proste obozretný na to. Áno, ja to ešte vnímam tak, alebo čo mám skúsenosť, tak je dôležité naozaj zachytávať to v tých jemných odtienkoch, že keď si niečo všimnem, že mi je nepríjemné a je to nejaká drobnosť, neviem, píše si s nejakou inou ženou a vidím tam príliš veľa smajlíkov, že proste vnímam v tom flirt alebo niečo podobné, tak neracionalizovať si to, že tam možno, že niečo riešia a práve mali nejakú skvelú náladu alebo čo, ale
dať aj na tú svoju intuíciu, že keď ja to tak cítim, že tam asi niečo nehrá, tak naozaj to komunikovať tomu človeku, že sa mi to proste nepáči a že ma to bolí a zraňuje a že potrebujem s týmto pomôcť, že v tomto sa naozaj necítim isto. A vlastne v tých partnerských vzťahoch mne ešte k tomu napadá, že je veľký priestor si vzájomne pomôcť uzdravovať tie staré zranenia z detstva alebo z tých ďalších skúseností, že lebo trauma funguje vlastne takým spôsobom, že keď sa deje nejaký ten traumatický zážitok, tak tá trauma, aby bola znesiteľná pre to dieťa alebo človeka v tom momente, keď sa práve deje, tak ona sa ako keby roztriešti na malé kúsočky a uloží sa do tela. A mm, veľká výhoda toho, trošku mi to seká teraz. Počuješ ma dobre? Áno, áno. Dobre. A veľká výhoda toho je to, že vlastne telo žije vždy v prítomnosti, že ono nežije v minulosti ani v budúcnosti, to žije iba naša mysel tak, že naša mysel žije buď v minulosti alebo v budúcnosti. A takže vždy nás to vlastne skrz tieto nejaké prejavy, že niečo cítime, že nás niečo bolí alebo niečo nás zraňuje, tak vždy sa to môže odvolávať na tú predchádzajúcu skúsenosť a môže nás to pozývať vyriešiť to a už mať s tým pokoj a že ísť ďalej slobodnejšie. Čo ti k tomu napadá? No presne, ono pri traume vlastne sa mení chemické zloženie v tele a sa nám tá trauma vlastne ukladá do buniek. A napríklad aj v tej terapii cesta tam v uvoľnení sa dostávame presne do tých traumiem, kde si vlastne to podvedomie naše pamätá tú situáciu a presne tam vlastne sa rieši tá stará trauma, pretože dajme tomu to dieťa, ktorý si vysvetlilo tú situáciu tak, ale vlastne z pozície toho nového vedomia vlastne dokáže sa prepísať tam tá situácia a tie spomienky a tak sa vlastne tie traumy odstraňujú z tela. Takže je to také zaujímavé, ono presne v tom podvedomí máme strašne veľa vecí, ktoré nás ovplyvňujú vlastne počas celého života. A vlastne my na to reagujeme, že presne, že niekto, keď si píše s niekým a dáva mu tam smajlíky, tak s niekým to neurobí úplne nič a niekoho úplne to môže, dá sa povedať, zosekať tak do takej bolesti a tak mu to otvoriť proste tú bolesť. A to je presne tá trauma, proste možnosť toho odmietnutia a tam treba presne tomu človeku pomôcť, že neodsudzovať toho človeka, že je žiarlivý alebo proste nejaký hysterický, ale proste má tam nejaké základy, s ktorými on potrebuje pracovať a čím viacej ten partner bude v takej láske a v takej pomoci, tak o to môže byť jednoduchšie proste pre oboch. A naopak, ak sa im vlastne podarí prekonať túto žiarlivosť a to liečenie prebehne, tak ten vzťah sa posunie do celkom inej úrovni, proste do hĺbky, do väčšieho porozumenia a paradoxne ono sa vraví, že najviac učenia máme presne v tej bolesti, takže aj v tom partnerstve, ak takéto niečo dokážeme prekonať, tak to partnerstvo môže narazť do oveľa krajších rozmerov a do oveľa väčšej lásky a väčšieho puta, takže má to potom aj taký bonus, keď sa nám to podarí proste a ostaneme pri tom partnerovi a pomôžeme mu s tým. Áno, áno. Ja v tom veľmi vnímam takú pozvánku k zmene alebo k zlepšeniu, že keď žiarlim alebo na mňa niekto žiarli, tak je to pozvánka niečo uzdraviť, niečo vyliečiť. Ja predpokladám asi, že vzájomne, lebo my si proste vždycky hráme nejaké hry vzájomne v tých vzťahoch, že nachádzame si partnerov podľa našich rodičov väčšinou, potom si tam riešime tie naše vzťahy s tými rodičmi a tak. Takže je tam veľmi veľký priestor na to,
zmeniť to a žiť potom inak. Žiť nie na základe tých nejakých presvedčení a vzorcov, ktoré sa nám uložili do tela, lebo v tom momente nás chránili, keď sme boli deti, lebo v tom momente nám zabezpečovali prežitie a žiť proste iným spôsobom. Žiť krajšie, slobodnejšie a podobne. A mne ešte k tomu, Kati, napadlo, že ako si rozprávala o tej terapii cesta, tak ja zase pri práci s klientami sa práve zameriavam na to tu a teraz, ako to je a ako to žijem, ako to prežívam a pozeráme sa k tomu, ako to chcem mať a častokrát zistujem, že presne pri týchto žiarlivostiach, no väčšinou mám skúsenosť s klientkami, tak tam bolo o tom, že oni sa sami málo o seba starali, že sami sebe málo venovali času, že nedopriali si. Jedna klientka mi spomínala, že ona čakala proste na partnera, že kým príde a že dovtedy ako keby jej život neexistoval. Alebo proste častokrát sme prišli na to, že žiarlia a že to je vlastne dôsledok toho, že sa o seba nestarajú, že zanedbávajú niečo u seba, nejaké svoje potreby. Napríklad chcem sa cítiť štíhlo, zdravo, alebo ja neviem, hoci čo iné. Čo tebe k tomu napadá? No, možno častokrát je taká mylná predstava, že ten partner vlastne je tu na to, aby nám niečo vynahradil alebo proste by sa o nás staral, ale v konečnom dôsledku, keď to není podľa našich predstav, tak všetko nás potom zraňuje, že ja neviem, prečo nebol pozorný a prečo toto a prečo proste, ja neviem, mi neuvaril čaj, keď mi bolo zlé a proste takéto maličkosti potom v nás vyvolávajú zbytočne bolesť. Ale to je presne aj o tej komunikácii a presne o tej sebaláske, že vlastne človek, keď je aj sám a dokáže sa o seba postarať a je ten vyrovnaný, tak potom aj keď vstupuje do toho partnerstva, tak vlastne tieto malichernosti on vôbec tam nerieši, pretože on je sám za seba a vlastne oni sa len tak ako doplňajú a není taký závislý, lebo tam je presne to lipnutie a presne aj maličko, že prečo mi neuvaril čaj, môže spôsobiť proste v tom človeku úplne pomaly zrútenie psychické, že asi a už tam potom idú celý reťazec proste tých myšlienok, že asi ma nemá dosť rád a dovie čo v robote a už proste to je celý sled tých myšlienok a z toho je potom ťažko, proste to je taký blúdny kruh, ale vlastne keď je človek v takej sebaláske a vlastne neočakáva, dajme tomu, hej, že sa sám o seba postará, tak aj v tom vzťahu je taký, by som povedala, ľahší vzduch, taká väčšia sloboda, není také napätie, lebo aj ten partner akokoľvek sa snaží, vlastne on to môže aj cítiť, že proste stále môže robiť pre toho partnera všetko, ale no proste mal lipový čaj uvariť a nie čierny, že to sa mal dovtipiť a už zase je zle, hej, že vlastne aj tá prílišná snaha a nikdy to nemusí byť ako dostatočné, pretože ten človek, ktorý to v sebe nemá vyriešené, tak on stále bude proste všetko ho môže zraňovať. Takže tam je potrebné, ono je dôležité, že napríklad aj ten človek, keď je žiarlivý, tak možno aj muži idú dosť často do takej až seba nenávisti, že prečo som proste taký a proste až do takej zúrivosti sám na seba. Ale vlastne vtedy sa treba upokojiť a vlastne začať rozumieť samému seba a sebe aj odpustiť a rozumieť tým svojim traumám, lebo tak sa im to môže vlastne podariť. Ale ako náhle idú s takým prístupom, že proste a nesmiem žiarliť, tak proste to, čím viacej si tak budú hovoriť, týmto proste to odmietané ešte rastie a nevedia si s tým možno potom rady, ale presne pozrieť sa dovnútra a prijať možno, že niekedy som bol zranený a potrebujem to proste preliečiť. A keď sa mu podarí to preliečiť, tak o to vlastne ten človek ostane taký silnejší. Takže tam treba pozor dávať aj presne na tú zúrivosť sám na seba, až do takej seba nenávisti možno často idú tí ľudia. Áno, áno. A to preliečovanie je proces, že
my keď sme niečo nadobudli za nejaké obdobie, že sa nám to naozaj veľmi imprintlo do našej nervovej sústavy, do nášho tela, tak asi nebude mávnutím čarovného prútika všetko vyriešené, že tam naozaj je potrebné rátať s tým, že to je nejaký proces, do ktorého sa oplatí ísť, pretože tam človek naberá skúsenosti, spoznáva sa viacej, spoznáva to, čo má rád, čo nemá rád, spoznáva aj svoje hranice vo veľmi veľkých nuansách, že napríklad chcem vyjadriť nejakú myšlienku svojmu partnerovi a rozpráva mu niečo a on mi zrazu reaguje na úplne niečo iné, že ako keby som ani nič nehovorila alebo nehovorila a vlastne, keď si napríklad takéto nuancy len uvedomím a komunikujem to tomu druhému, že už takto pomenovávam tie svoje hranice a už takto zistujem, že čo je pre mňa ešte OK a čo už nie. Lebo častokrát ľudia nevedia, že ako si tie hranice svoje určovať. A aj tiež, čo sa týka tej sebalásky a toho, vlastne to sebavedomie, to je to, že sme si vedomí seba, že ako to my od života chceme, ako to máme a ako to určite nechceme. Že častokrát to sebavedomie je ako keby vnímanie nejakej našej hodnoty, že akú mám ja hodnotu a je to mylné, že to sebavedomie je o tom, že ja som si vedomý toho, že ako to chcem mať, ako to nechcem mať a ako to mám práve teraz. A to je niekedy výzva, alebo niekedy to nebýva ľahké a vtedy je veľmi fajn si prizvať na pomoc nejakého odborníka, ktorý vie, o čo ide, vie, aký je to proces, vie, že naozaj ten človek potrebuje to bezpečné miesto, kde môže rozprávať presne taký, aký je, že je prijatý presne taký, aký je, že sa tam neodsudzuje, nehodnotí, nebude to mať nejaký dopad negatívny na jeho život, respektíve môže, ale predpokladám, že keď si vyberáme odborníkov, takže si vyberáme naozaj dôkladne a precízne. A vlastne v tej odbornej práci alebo v tej odbornej spolupráci to častokrát ide krôčik po krôčiku, sa to vlastne uzdravuje, lieči a potom je to o mnoho ľahšie aj v tom partnerskom vzťahu, lebo keď ja uzdravujem seba, tak zároveň vlastne uzdravujem aj ten partnerský vzťah. A je vlastne dôležité potom ako keby tá vzájomná spolupráca tých partnerov, že nie len jeden seba uzdravuje a druhý na to kašle, pretože tam tiež vzniká potom tá nerovnováha a potom si už tí ľudia nemajú čo povedať, že ako keby to ich naladenie už není kompatibilné, takže je naozaj dôležité, keď začínam na sebe pracovať, tak pozývať vlastne aj partnera do tej práce, že aby sme išli tak spoločne v tom. A potom je to inakšie aj taký zážitok, že celkom zaujímavý sa aj týmto spôsobom spoznávať, že my sa častokrát týmto spôsobom ako partneri nepoznáme. Že vlastne ako fungujeme na týchto hlbokých úrovniach, že ako to vlastne prežívame, že poznáme to, že chodíme do práce, staráme sa o deti, zorganizujeme večierok, ideme ku kamošom, poznáme politiku, poznáme počasie, tieto veci, ale častokrát toto nemusí byť také naplňujúce pre tých ľudí a že to nemusí byť také pojitko, ako keď sa začneme poznávať týmto spôsobom. Tak určite, lebo v tej hĺbke vlastne, keď dajme tomu, niekto ide aj do tej terapie, tak vlastne presne spoznáva samého seba, aj vlastne spoznáva tie vnútorné bolesti alebo traumy, ktoré zažil. A čím viacej sebe rozumie, tým viacej sa môže z toho oslobodiť. A často sa hovorí, že najviac odpovedí je v tichu. Takže niekedy stačí proste stíšiť v kresle a pozrieť sa do seba a vlastne vnímať tie emócie, ktoré tam prichádzajú. A keď človek už má takú väčšiu prax, tak dokáže proste bez problémov si veľa vecí riešiť aj sám, ako na začiatku možno sa potrebuje naučiť nejaké techniky, ale postupom času, čím ďalej vie tie veci si riešiť aj sám,
alebo proste aj v rodine, keď je už potom tá rodina tak nadstavená proste a o týchto veciach sa rozprávajú, tak oveľa viacej si navzájom vedia aj pomôcť. Aj je to veľmi dobré potom aj pre tie deti vlastne ich takto viesť, že proste oni nemusia, ja neviem, chodiť terapeutom v 40-ke, keď sú vyhorení, ale proste môžu oni začať žiť celkom iný život už od malička, takže je to veľká devíza potom aj pre tie naše deti, aj pre ten náš vzťah a presne vlastne čím viacej budeme sebe rozumieť, tým krajší a naplnenejší život môžeme žiť. Takže Mm, mm. To si ma teraz veľmi inšpirovala, že áno, že jedna vec je, že môžem sa to vlastne naučiť s odbornou pomocou, ale ďalšia vec je, že naozaj veľmi jednoduchá naučiť sa spomaliť a byť v tichu. A to akože není jednoduchá vec, že to častokrát vnímam aj pri práci s klientami, že oni chcú kľud a pokoj a čistú hlavu a proste sústrediť sa na ten prítomný okamih. Len ono to je hrozne náročné, pretože tá myseľ pracuje a stále chce ďalšie informácie a tu sledujem Facebook, tam sledujem TikTok, tam Instagram, tam správy a stále to zahlcujem a potom vlastne nemám ten priestor zastaviť sa a zamyslieť sa nad sebou. A tiež mám skúsenosť s tým, že keď si človek venuje napríklad 50 minút na sedení so mnou, tak vlastne oni potom zistujú, tí klienti, že ty wow, že proste toto som potreboval, že naozaj sa venovať iba tomuto, ničomu inému a odchádzajú s aha momentami obrovskými do svojho života. No ale chcela som vlastne k tomu tichu, že keď sa človek aj takto bežne zastaví na pár minút, že zacíti, že v niečom sa necíti dobre alebo v niečom sa necíti komfortne, proste to je taký fakt krátky okamih, taký pocit chvíľkový, tak vtedy len sa zastaviť a dať si otázku, že ako to chcem mať teraz, že čo chcem teraz žiť a už len táto otázka smeruje tú mysel, že dáva je ten smer, že aby sa vlastne na to zamerala a už tam môžu prichádzať odpovede. presne je to také koučovanie vlastne počas bežného života, že človek, keď už má taký určitý tréning, tak už to proste má tak bežné, že umýva riad a popri tom si dáva proces, hej, že už proste so sebou pracuje, dajme tomu, hej, alebo šoferuje a hneď proste tie veci vie si riešiť a on si tak vlastne aj usporiada oveľa rýchlejšie ten život. Proste on si to už hneď tak linajkuje do tých kolají a už proste nejde nejaké kľúčky, neskúša, ja neviem, že nenastúpi do roboty, kde by ho to zabilo, pretože on to už vie odhadnúť. On už podľa toho, lebo vlastne nám telo dáva informácie obrovské. Proste ak to naše telo sa cíti hneď pri tej myšlienke zle, tak to není pre nás dobré, ani pre našu dušu, ani pre naše telo. A vlastne takto si môžeme oveľa skrátiť proste veci v živote, že nemusíme, ja neviem, nastúpiť do roboty, lebo vlastne to telo nám presne povie, že ja neviem, keď sa spýtame, ako sa budeš cítiť v tej robote o 10 rokov, tak to telo už budeme cítiť, že nám je úplne zle, že sa nám dvíha tam žalúdok, že už proste nedokážeme tam, dajme tomu, ani mail prečítať. Čiže my si môžeme veľmi týmito technikami pomôcť a odhadnúť veci, ktoré nie sú pre nás. Hej? Že proste vieme sa oveľa rýchlejšie zorientovať v tom živote a už si to tak linajkovať proste tie veci a ísť si za tými svojimi cieľmi a potom je proste ten život taký naplnený a šťastný. Takže no je to akože práca, že človeku to trvá, kým si vychytá aj tie techniky, aj tá mysel proste, lebo človek čím si viacej bude hovoriť, že teraz sa musím uvoľniť a čím viacej sa človek snaží, tým to býva niekedy horšie. Takže je to na začiatku také zložitejšie, ale keď sa to človek naučí, tak tam prebieha aj obrovské liečenie, že ten nulový stav mysle, že to proste keď sa nám to podarí, že to je bezmyšlienkový vlastne stav, tak tam obrovské liečenie prebieha v celom tele. Proste tam v tomto stave to je seba liečenie
to sú aj vedecké ako dôkazy a nie každému sa to ako podarí, že proste niektorí mnísi, dajme tomu roky, to sa na to snažia a nemusia to dosiahnuť a niekomu sa to proste podarí, ale tá bezmyšlienkovitosť je veľmi prospešná ako pre telo, lebo tam sa všetko ako zharmonizuje, nadstaví a ešte dokonca môžeme dostať tam informácie presne, čo máme robiť, hej, že tam je to už, tam už ideme v súlade so sebou. Takže je veľmi dôležité proste na tomto pracovať. Ja v tom počujem, Kati, že vlastne sme tu a teraz. Aj tou myslou, aj tým telom. Telo je vždycky tu a teraz, ale že tá mysl sa ako keby k tomu telu pridáva a že presne keď príde nejaká nuansa, niečo nás zarazí v rozhovore, nejaké slovo, alebo nejaký pohľad, alebo nejaké gesto, mimika, takže už tam si vieme pokladať tú otázku, že ako to chcem mať, že čo sa mi práve teraz deje. A ako hovoríš, že zo začiatku sa to naučiť, chce to čas, chce to trpezlivosť a chce to pravidelnosť a väčšiu energiu, ale ako sa hovorí, že zvyk je železná košela, že keď sa to človek naučí zo začiatku, že to pravidelne opakuje, tak potom je to ľahšie, ľahšie a ľahšie. A k tomu mi ešte napadá taká jedna vec, že toho sme sa inakšie ešte nedotkli a to by sme mohli keď tak nechať na budúce, že to porovnávanie sa, že je proste nejaký trend, nejaký výzor u žien aj u mužov a že častokrát, budem teraz hovoriť zase za ženy, lebo s tým mám viacej skúseností vo svojej práci, že častokrát následujú tieto ideály aj napriek nejakému zmazaniu tých svojich ako by som to povedala, jedinečnosti. Že keď si všimneš, tak Instagram je plný žien, ktoré sú krásne. Ale keď ich dáš vedľa seba, tak sú všetky na jedno kopyto. Všetky majú dlhé čierne alebo blond vlasy, rovnaké pery vybotoxované alebo rovnaké prsia alebo rovnaké postavy, že sa tam stráca ako keby tá jedinečnosť v tom, že máme silné stránky, ale napríklad máme aj tie slabé stránky a že to nás práve robí jedinečným a že skrz to porovnávanie, že sa chceme podobať nejakému ideálu, tak vlastne nám to potom prináša ťažkosti nielen do vzťahov, ale aj do našej psychiky, že proste sa cítime nie je dosť dobrý, nie je dosť pekný, alebo čokoľvek iné, že budem teraz používať tento príklad, lebo ten je taký najbežnejší. A ušla mi myšlienka, ale určite mi príde. My sme pod obrovským tlakom a ešte ženy o to viacej, pretože proste žijeme v takej konzumnej spoločnosti a všetko proste musí byť tak podľa nejakej formy, kto si niečo vymyslel a proste všetci sa snažia do tej formy nejako namačkať a proste keď sa pozrieme aj do prírody, tak tá rôznorodosť je tam úžasná a proste tam v prírode nikto sa s nikým neporovnáva a proste každý je, hej, taký sebavedomý, taký, jak je stvorený, len proste tá naša myseľ a to ego, proste porovnávanie a potom to je proste taká aj mašinéria, hej, že ja neviem, operácie plastické a neviem čo všetko. A v podstate stále ako keby nepríjmame samého seba, že pokiaľ my stále sa nám niečo na nás nepáči a nepríjmame sa a dajme tomu, že ja neviem, si to dáme operovať a potom zase si vymyslíme ďalšiu vec, tak vlastne to je taký nekonečný príbeh a vlastne to telo nepríjmame samého seba a tam je stále ten rozkol. A proste to je tiež taká mašinéria, do ktorej keď človek vstúpi a začne sa porovnávať, tak niekto má krajší nos, tak ešte nos potrebujem operovať, ja neviem, ešte pery, ešte toto, ešte hento a proste všetky tie naše finančné prostriedky môžeme do tohto vrážať a nikdy to ešte nebude akože to pravé, ale my sme proste, musíme si uvedomiť, že aj pod tým tlakom proste, že
tie firmy chcú aj predať a proste aj za to je nám to tak propagované, ale netreba proste tomu podľahnúť. Treba ostať v tej svojej sile a teda ak pre niečo sa človek rozhodne, tak ja som nie proti nejakým týmto chirurgickým zákrokom alebo plastikám, ale treba presne poznať tú svoju hodnotu a presne si to zvážiť, že proste kde je tá moja hranica, čo som ochotná pre to urobiť, alebo čo proste nie som ochotná a potom proste aj v tom vzťahu, že keď tiež nastúpime do tej mašinérie, že proste aby som bola dokonala, tak to tiež nemusí nikdy, to ešte nebude znamenať, že ten partner pri mne ostane, pretože nesebavedomý človek je veľmi ľahko ovplyvniteľný a podľa mňa nesebavedomý človek, aj tá jeho energia je taký, by som povedala, až taký priehľadný, že proste není tá osobnosť a vlastne možno potom začne postupom času aj nudiť toho partnera, ale keď ten človek je vo svojej sile, tak v tom človeku stále nachádzame nejaké nové veci a ten človek nás baví a je to s ním zábava a proste nikdy nás neomrzí. Takže treba si zachovať podľa mňa tú originalitu, že to je veľmi dôležité a nepodliehať proste nejakým formám, hej, že podľa nejakej barby, do čoho sa potrebujeme proste namiagať, lebo ani to nám nemusí zaručiť ako ten úspech v živote. Áno, áno, a nemusí to zaručiť ani to, že budem so sebou spokojná, lebo zase tak vo všeobecnosti aj modelky majú veľmi nízke sebavedomie, pritom sú úplne nádherné ženy. A tam je to presne o tom, že keď ja nemám prijatého samého seba, tak neviem, ako dobre vyzerať, vždy na sebe nájdem niečo, čo sa mi nepáči a vždy budem nachádzať to, čo chcem na sebe zlepšiť a tak vlastne alebo ten človek žije stále v nejakom tlaku, že stále to není dosť a stále nie som dosť. Tuto mám myhalnicu na krivo, tak to proste není dosť, musí to byť dokonalé. Že začína sa to potom vlastne premieňať na taký nejaký kolotoč, ako keď sú škrečkovia, vieš, v tom koliesku, že proste behajú, že úplne sa naháňajú za niečím, čo im proste nenaplní to, čo oni chcú mať naplnené, že ten pocit naplnenia a spojenia sa so sebou. A ako si rozprávala, tak mi ešte aj napadlo to, že presne, že je to každého rozhodnutie, že keď práve niekomu tá operácia nosa pomôže, že naozaj, že operuje si nos a proste je úplne už spokojný so sebou, že ho to akoby neťahá stále niečo vylepšovať alebo podobne. OK, len rozprávame sa o takej nejakej zdravej hranici, že kde že väčšinou tieto veci, tieto vylepšováky chcú ďalšie a ďalšie a ďalšie a pritom príčina je úplne niekde inde. No a tak? Ja neviem, napadá ti ešte niečo? No, je dôležité ostať človek, aby proste presne si určil tie hranice a vlastne aj čo sa týka tej módy, tak proste všetko brať tak triezvo, pretože presne ten konzumný svet, ktorý na nás tlačí, tak proste to je obrovský tlak, hej, a proste aj tie reklamy, to podvedome všetko na nás vplýva. Ako náhle proste sa necháme nejako príliš manipulovať, tak presne taká pokrivená myhalnica niekomu môže pokaziť proste celý deň, hej, že niekto to nerieši, ale niekoho to proste môže tak zaťažiť a úplne proste tá dokonalosť, ktorá je tu v úvodzovkách nám nejako predkladaná, tak v skutočnosti ani nie je reálna, hej, že vlastne tá modelka je tam presne nastajlovaná, 2 hodiny na nej robili proste ju tam líčili a nasvietili a vyretušovali, hej, a potom nám je toto predložené a tá realita, ten život je celkom iný, takže netreba proste si to nejako sa porovnávať alebo ísť do toho a byť presne si tak užívať ten život a keď aj tá myhalnica je nakrivo, tak nič sa nedeje, proste za to si užijem ten deň, hej. Ale ono to je ťažko, keď má človek v sebe zapísanú tú traumu, že
že chápem, že aj myhalnica na krivo môže byť kameň úrazu, a preto je dôležité to riešiť, že nenechávať to proste len tak, ale riešiť to. A ešte k tej dokonalosti mi tak napadlo, že keď sa človek usiluje o tú dokonalosť a aj keď je dokonalý, tak on častokrát sa stáva osamelý, lebo tí ostatní ľudia proste vnímajú, že oni nie sú takí dokonalí a že tá dokonalosť alebo to, ako to ten človek možno, že má, tak odrádza tých ľudí, lebo im pripomína niečo, čo oni nemajú a chceli by mať. Že ako máš možno, že ty s týmto skúsenosť? Tak dokonalosť, pokiaľ je to robené, tak by som povedala zo srdca, že ten človek vlastne to robí nejako automaticky alebo v nejakej radosti. Je to úplne v pohode. Proste to taký človek ma vždy inšpiruje a vždy sa nechám rada inšpirovať takým človekom, lebo mám k nemu proste takú úctu a viem, že proste je to super, to cítim, ale ako náhle je to nadstavené z takej pozície ega, že musím byť najlepší a proste totálna ako drezúra, že dá sa povedať až spartianský proste život, tak tam proste vidím, že tí ľudia so zaťatými zubami proste dosahujú ako tie ciele, ale to vidno proste aj na výzore, aj na reči jeho tela, že proste to ide ako keby sám proti sebe, hej, že proste sa zatne a ide a je to proste často aj na zdravotnom stave sa tým ľuďom to potom podpíše a môže tam dojsť k vyhoreniu, takže tam treba ako rozlišovať, že kto proste si fakt ten život tak ako užíva a fakt robí tie veci úplne úžasne, tak proste ja sa strašne rada proste inšpirujem takýmito ľuďmi, ale ľudia, ktorí sú v takom nasadení, proste tak tam už ja to zachytím, že vlastne, že dovie, dokedy ten človek ako udrží toto tempo a vlastne túto dokonalosť, lebo jeho to strašne ako vysiluje, hej, že proste nejde v súlade so sebou, ale je to proste z pozície toho ega. Takže to treba tiež ako rozlišovať a presne teraz veľká téma je podľa mňa aj vyhorenosť, že to je potom taký následok vlastne tohto nadstavenia. Takže ja v tom počujem tak, Kati, že vlastne tá dokonalosť je vlastne spojenie sa sám so sebou, byť v sebaláske, príjmať sa, byť si vedomý sám seba alebo byť sebavedomý. A že vlastne vtedy si človek užíva ten život, že není to nejaká drezúra alebo niečo, čo sa musí, alebo že neženie ho vlastne ten pocit nedostatočnosti, že nie som dosť, ale ženie ho ten pocit, že som dosť a chcem si užívať ten život. A práve preto sa zameriavam na ten prítomný okamih. Práve preto, keď príde nejaká situácia, že vidím, neviem, partnera alebo partnerku pozerať na niekoho iného, tak proste mne to ani nepríde, že by som mohol žiarliť, pretože som v kontakte sám so sebou. A keď mi to príde, tak viem to odkomunikovať a viem si tam už nastavovať jasné hranice, že ako to chcem vo svojom živote mať a ako to určite mať nechcem a vlastne na základe toho robiť aj rozhodnutia a potom aktívne kroky. Presne ono, vlastne keď si to človek takto uvedomí, tak presne to odkonzultovanie vlastne tých svojich hraníc, že toto ma zraňuje, alebo toto nechcem v živote, alebo čo s tým môžeme urobiť, že to je veľmi ako dôležité v tom vzťahu a presne to je alfa omega v tých vzťahoch, aby si oni vlastne všetko vedeli takto komunikovať a boli otvorení a tam je dôležitá aj tá úprimnosť vlastne z obidvoch strán. Pretože ak tam niekto ostane proste, že v tej pozícii, že neviem, čo riešiš a ty všetko, ja neviem, preháňaš a ty si, ja neviem, hysterický alebo hysterická, tak vlastne to nikde nevedie, takýto rozhovor. Tam treba ísť ozaj do tej úprimnosti a do toho porozumenia, takže to je veľmi dôležité potom. Áno, áno. No ja mám dojem, Kati, že sme v závere.
Že už bolo povedané, čo malo byť. Ako to máš ty? Tiež to tak cítim, že tak dúfam, že to našim poslucháčom a sledovateľom pomôže a v prípade akýchkoľvek otázok kľudne sa na nás môžu obrátiť. Áno, áno, presne tak. Ja tiež verím, že veci, informácie, myšlienky, ktoré tu odzneli, že budú pre vás užitočné. A ešte mám takú veľkú potrebu povedať, že to, čo sa tu rozprávame, nie je dogma, nie je svätá pravda. Že prosím, vyberajte si z toho, že čo s vami súznie, že s čím rezonujete, že čo sa dotýka vášho srdca a s čím možno, že nesúhlasíte, alebo čo sa vás nedotýka, tak to pokojne nechajte tak, že to nechajte odísť, že my tu nehovoríme nejakú pravdu alebo nemáme nejaký recept na život. Hovoríme zo skúseností našich klientov, z našej práce, že ako to máme my a vnímame my, že s čím sme sa zatiaľ stretli. A ešte takto v závere nejaké záverečné slovo, Katka, čo by si chcela povedať na záver? Máš niečo? Tak žiarlivosť nás môže, keď sa nám podarí to spracovať, obrovsky posilniť, takže je to výzva nám do života a keď to spracujeme, tak po tejto skúsenosti budeme oveľa silnejší a sebavedomejší, takže to prajem, aby sa to ľuďom, ktorí s týmto proste bojujú a ja viem, že je to veľmi náročné a ťažší proces, ale verím, že im to pomôže a v konečnom dôsledku veľmi, veľmi si uľahčia život a budú si užívať. Áno, áno. Súznem s tebou a ja by som ešte rada dodala, že vlastne keď sa budeme rozprávať s tou svojou žiarlivosťou a keď budeme vlastne pracovať a budeme sa tomu venovať, tak vlastne nastupujeme na tú cestu osobnej slobody a prebudenia a spájame sa sami so sebou a to by som nechala možno, že aj taký nejaký odkaz, že tie negatívne emócie, to, čo cítime negatívne, že nás vždy pozýva k zmene, k zlepšeniu a je proste len na nás, že ako sa rozhodneme. A nemusíme sa rozhodnúť hneď, že pokojne treba byť so sebou trpezlivý a len si proste pamätať tie myšlienky, to, čo tu možno, že odznelo a pripomínať si ich v tých situáciách a keď príde ten čas, tak určite budete aj príjmať rozhodnutia, aj príjmať akčné kroky a určite sme otvorené aj s Katkou otázkam vašim, po prípade, ak by ste chceli nastúpiť už do toho procesu teraz, tak s radosťou vám pomôžeme, alebo vás budeme sprevádzať tým procesom. Dobre, dobre, Kati. Tak ďakujem za príjemný rozhovor. Ďakujem, do počutia, dovidenia.